Dnešný recept znie 8 tón kameňa, 3 tóny štrku, 10 vrec piesku, 250 rastlín, 5 slovenských junákov, kopec dobrej nálady, príjemné prostredie a starostlivosť domácich. Toto všetko keď zmiešame a za 2 dní upečieme, tak z toho vznikne naozaj veľmi dobrý koláč. Nová záhrada v sobotu o 18:00 na Jojke.